Aktuálne najväčšie smart batériové úložisko Brain by Fuergy sa nachádza v Banskobystrickom priemyselnom areáli. Umožňuje poskytovať certifikované podporné služby o výkone 2 MW v kombinácii s flexibilitou. Úložisko má kapacitu 2,916 MWh. Pre zabezpečenie maximálneho výkonu a bezpečnosti sme použili nehorľavé litium-železofosfátové batérie od spoločnosti Pylontech. Výkon meničov je 2,7 MW. Úložisko Brain sa nespráva ako jeden celok. Je zložené z viacerých, od seba nezávislých častí, ktoré vieme kombinovať a tým minimalizovať odstávky a technické kontroly úložiska. Existujúci systém na chladenie káblových kolektorov sme využili aj na chladenie batérií. Implementovali sme vlastný terminál pre poskytovanie podporných služieb a systém energetického riadenia. Prinášame moderné bezemisné riešenie, ktoré podporuje prechod na obnoviteľné zdroje a zabezpečuje spoľahlivú prevádzku celej siete. Smart batériové úložisko Brain by Fuergy sa stará o to, aby sieti žiadny blackout nehrozil.